Takže musíme ísť pozvať Beyoncé na zabíjačku. Čože? Zabíjačka? To je to najlepšia akcia na svete. A veď vieš, že staré železo tvrdí. Tam ma nikdy nikto nedotiahne. Ani párom polo. Dobre. Odvolávam. Však za to. Tak, sme tu. Píše sa tu. Nahrávanie nevstupovať. Keď svieti červené svetlo. Monte Carlo, to je paráda. Monte Carlo, to je nádhera. Monte Carlo, každý uznáva. Monte Carlo, tak to aj vyhráva. Čo vy sa tu zrábate? Kazíte mi moje nahrávanie. Čo my sme došli iba za Beyoncé. Jaká Beyoncé? Žiadna Beyoncé není, to iba Božena. A cez tú zvukotesnú miestnosť vám vôbec nepočuje. Ty sa to nestaraj, Voldemortko, a radši sen tu Božen. To je dobré, Voldemortko. Čo by ste si prijali, som Božena. Počul som, že nechcete na zabíjačku. Je to pravda? Prdí. Je tam miestnosť zvukotesná? Sane. Takže, takými šikmými uličkami sa mi dostalo do uší, že tam fakt nechcete ísť. Čo je na tom pravdy? Ale vážne, prečo tam nechcete ísť? Tam je veľmi veľa mesa, není dobro. Však Žan, kedy to je? 22. mája, dvečka vstup. Vážne, pre Boha. Rastie mi sa. Nemôžem. Vám? Nie. Ale viem to. Budem tu stať. Nie, nie. Ale bude. Nebude! Už je.